Časopis Cháron uvádza hororovú poviedku s názvom Hostina v Serpentii. Napísala Zuzka Stožická, číta Andrea Farkašová, zvučka Tomáš Farkaš. V zlatých sieniach vládlo dusivé teplo aj počas dňa, ale keď padla tma a zámok Serpentie rozžiarilo svetlo tisícov sviec, stala sa horúčava takmer neznesiteľnou. Rosa dýchala len s námahou, ako jej hrudník zvierali hrubé slučky neviditeľného lana. Serpentianom však teplo zjavne vyhovovalo. Niektorí hostia v hodovnej sále prinútili služobníctvo pritiahnuť kreslá a ležadla ešte bližšie ku kozubu. Uvoľnene popíjali, vychutnávali si drahé lahôdky a vyberanú spoločnosť a nikto z nich nevyzeral spotený ako myš. Zvykaj si, Rosa. Serpentia je od dneška tvoj domov. Mladá nevesta rada využila príležitosť uniknúť na chvíľu z hločnej hostiny a prezliec sa vo vyhradenom salóniku. Každý kus nábytku ťažila masívna zlatá výzdoba s typickými serpentskými vzormi prepletených hadích tiel. Za iných okolností by Rose nebolo príjemné tráviť čas v takej miestnosti, ale teraz ocenila hlavne pokoj a kúsok súkromia. Vyrezávané hady nehryzú. S úľavou si vyzliekla prepotenú svadobnú róbu, osviežila sa vodou z prechystaného umývadla a vklzla do ľahších šiat. Večera ju zmohla. Väčšinu síl obetovala snahe udržiavať zdvorilú konverzáciu so všetkými tými vysokopostavenými dvoranmi. Po španglicky hovorili len s prízvukom a keď si mysleli, že Rosa nedáva pozor, vymieniali si poza jej chrbát nepochybne vtipné poznámky vo svojom jazyku plnom nezrozumiteľných sykaviek. Pomedzi tomu sa zdolať nekonečný rad cudzích, čudne korenený jedál, ktoré nemala odvahu odmietnúť. K tomu silné víno, trochu sa jej točila hlava. Jemnou vreckovkou namočenou v ružovej vode si pretrela čelo, krk a veľkoryso strihnutý dekolt. Jediné šťastie, že nepatrím k ženám, ktoré potrebujú vrstvami látky skrývať chyby krásy, usmiala sa na svoj obraz vo veľkom zdobenom zrkadle. Inak by ma tunajšie teplo asi zabilo. Ešte sa jej nechcelo vrátiť medzi hostí, Pohľadom prechádzala po miestnosti a hľadala zámienku ostať o chvíľu dlhšie. Pri termináli sa zastavila. Dokonca aj okraj obrazovky zdobil hadí vzor. Napadlo jej, že by mala zavolať domov. Sľúbila to sestre. Keď nezavola teraz, neskôr už ťažko. Manžel, koruný princ Serpentiero, sa viackrát zdôraznil, že svadobná noc bude náročná a on mieni po celý čas vyžadovať jej plnú pozornosť. So zasneným úsmevom pohladila svoj nový prsteň, aby ním aktivovala obrazovku terminálu. No keď pomyslela na sestru, premkla ju neistota. S tichým povzdychom navolila kód odcovho sídla v Agre. Ako to odteraz bude medzi nami? Uvažovala, kým čakala na odpoveď. Našťastie nemusela čakať dlho. Rosita, to je dosť! Vieš, koľko je hodín? Jasné. Ani mi nezablahožela, začni rovno výčitkou. Ahoj, Ela, a ja ťa rada vidím uškrnula sa Rosa. A viem, koľko je hodín. Som už veľké dievča a môžem ostávať hore, ako dlho chcem, dodala s hranou veselosťou, no sestra nemala náladu na žarty. Tuším si, priveľa pila. A ja som sa o teba začínala báť. Dohodnuté dary dorazili v dvojnásobnom množstve. Otec už išiel spať a od teba stále ani slovo. Večera sa natiahla. Odhliadnúc od následkov nadmerného jedenia a pitia som v dokonalom bezpečí. Ak si náhodou zabudla, Serpentia má druhú najmocnejšiu armádu na tejto planéte nezahováraj. Dobre vieš, čo myslím. Bláznivé povesti zo starých spisov o tajomných katakombách pod zlatými vežami Sarpenského zámku. V časoch jeho výstavby vraj robotníci pri hlbení základov narazili na stopy zaniknutej dávnej ríše a komory so spiacimi príslušníkmi hadieho národa. Podľa niektorých verzií legendy sa plazy ľudia nejako spojili s vládnúcou rodinou. Kúzlami a pokladmi podzemia zaistili blahobyt obyvateľov Serpentie, no z času na čas si za to vypýtajú teplokrvnú obeď, najradšej pannu. Typické zakomplexované poverčivé táraniny. Ako by ľudia pod vedením schopnej šľachtickej rodiny nevedeli zbohatnúť na nerastných zdrojoch bez nadprirodzenej pomoci. Elena mala pre staré spisy vždy slabosť. No keď vyslanci Serpentie poctili návštevou jeden z otcových vyhlásených vianočných plesov, naučené traktáty si ani nespomenula. Elena, ktorá inak uprednostňovala ticho knižnice a pre bežných nápadníkov mala sotva viac, než zdvorili nezáujem, vystúpila kvôli exotickej delegácii alebo kvôli uhladenému čiernovlasému princovi zo svojej asketickej ulity. Otec netajil, že štípka toho legendárneho sarpenského bohatstva by ich kráľovstvu prospela. A serpenský korunný princ Basil mal záujem o ruku vznešenej mladej dámy s rodokmeňom siahajúcim až po najstarší kontinent Starej Zeme. Pri prvej prehliadke zámku ma do podzemia nepustili, odvetila Rosa ľahko vážne. Ale žiadny strach, čo skoro bude mať príležitosť skontrolovať, kde všade by hadí princ mohol skrývať čupiny. Len čo vypustila z úst poslednú vetu, oľutovala. Sestrin výraz stuhol. Asi to bolo naozaj vážne, na pamätnom zimnom plese si hru o princovú priazeň skúsila asi každá žena vo vhodnom veku. Pridalo sa dokonca aj pár pubertálnych dievčat a dobrodružiek spoza zenitu starodievodstva. No keď Elena zasekla princové oči svojim uvážlivým pohľadom a jeho uši opriadla hodvábnou pavučinou kultivovanej konverzácie, ako by zvyšok peletónu prestal existovať. Chvíľu to takmer vyzeralo, že si Basil vyberie práve ju, Nebyť náhlej nevoľnosti, ktorá Elenu v rozhodujúcom okamihu vyradila z hry. Študovala si staré spisy sestrička. Históriu, rétoriku, estetiku, etiketu. Ale v praktickej farmácii si ma nikdy neprekonala. A tak som zaslúžene dostala serpentského princa. Máš, máš ten amulet s kvetom, ktorý som ti dala na cestu? Spýtala sa Elena, keď znovu ovládla svoj hlas. Rosa prikývla. Niekde určite. Po chvíli hľadania v príručnej taštičke ho vytiahla na svetlo a nešetrne zamávala krehkým kvetom pred kamerou. Urob mi radosť a vezmi si ho, dobre? Nestačí, keď je v kabelke, musí sa dotýkať pokožky. Ako mi vtedy bolo zle, nestihla som dokončiť všetky podrobnosti, ale mohol by fungovať aspoň čiastočne. Elena verila, že kvet triadskej skalnej rúže má moc odvracať zlé čary. Fajn, kývla Rosa. Vie, že na to neverím, ale chodí sa mi sem. Priložila si kvet na okraj výstrihu. Asi už bude musieť ísť. Tak sa tam doma držte a pozdravuj oca. Dávaj na seba pozor, Hermanita. Obrazovka potemnela a Rosa sa znovu uvoľnila. Stále si o mňa robí starosti. To znamená, že sa pre tú záležitosť s princom až tak nehnevá. Možno by dokonca poďakuje, keď jej na sarpenskom dvore vyhliadnem dostatočne urodzeného náhradníka. Opatrným pohybom si upravila okraj výstrihu, aby odhaľoval dosť, nevšak priveľa. Tieto šaty obopínali Rosinu hruď v línii, ktorú by dvorská etiketa v Agre považovala za škandálnu. Basilovi sa v nich iste bude páčiť. Trenie mierne vlhkého materiálu o pokošku cítila pri každom nádychu. Líca jej horeli. To bude tým vínom, vravela si. A možno aj žravými prísľubmi, ktoré princ dokázal nenápadne vmiešať do konverzácie ponad zlaté misy plné vyberaných pokrmov. Nevedela sa dočkať chvíle, keď ju v tanci pritisne k svojmu pevnému telu. Vlastne sa nevedela dočkať chvíle, keď sa bude môcť presvedčiť, či všetko, čo naznačoval, náhle sa zháčila. Na zlatenom ráme zrkadla postrehla zmenu. Akoby hady z ozdobnej rezby precitli a postine sa začali plaziť smerom k rose. Keď na ne vyplašenie zaostrila, videla opäť len neškodné, nepríliš realistické ornamenty. Ady boli samozrejme všade prítomnými symbolmi serpentie. V miestnych vyprahnutých horách sa im dobre darilo. Podľa Eleny staré serpentské náboženstvo hady dokonca uctievalo ako vážených predkov národa, nositeľov múdrosti, mágie a strážcov hlbín zeme. Rosa potriasla hlavou. Spomeň Elenu a neti začnú behať porozume nezmysly iste sa s tebou len zahrávajú unavené oči. Rozhodla sa ignorovať zlatý rám a uprela pohľad na inú časť miestnosti. V zrkadlovom odraze pohovky, v dekorácii z drahých látok, zachytila hrubé zlatohnedé šupinaté telo hada, prepletené v mohutných slučkách medzi brokátovými vankúšmi. Ploská hlava na ňu upierala oči rovnakého sivého odtienia, ako mal serpenský princ. Hadí jazyk skúmavo zakmital vzduchom zdesenie sa obzrela k pohovke, no v tom okamihu na nej videla len lesklé vankúše. To víno. Už nesmiem vypiť ani kvapku. Madam, ste v poriadku? Do salónika vkozla komorná s úslužným výrazom. Privolali ju výkrik, alebo ju poslali z hodovnej sieni, aby mladú nevestu trochu posúrila? Bol to len prelud, alebo sa jej spod mihalnic zablísli hadie oči? A áno, samozrejme, hapkala Rosa poďme odtiaľto. Bolo by nezdvorila nechať spoločnosť čakať. Dodala a vykročila zdobenou chodbou. Kým ju veľké dvojkrídle dvere uvrhli späť medzi hostí, nemala našťastie dosť času zaostriť na podrobnosti mytologických výjavov, zobrazujúcich rôzne spojenia ľudí a hadov. Vzduch v hodovnej sieníro se pripadal ešte dusnejší než pred odchodom. Až keď jej pozorná ruka novomanžela podávala čašu, uvedomila si, ako ju trápi smet. Vďačne pohár prijala, vypila ho na dúšok a potom sa nechala viesť do víru tanca. Hovorili, len hmlisto vnímala o čom. Miestnosť sa s ňou obracala o niečo viac, než by sa dalo pripísať voľným kružniciam, ktoré medzi vybranými serpentskými pármi opisovali na parkete. Keď ju majstrovským pohybom zaklonil, na jediný okamih videla všetkých dvoranov serpenty ako hadov ľudskej veľkosti. No vo chvíli, keď ju princova pevná ruka znovu priviedla do vertikálnej polohy, bolo všetko inak. Normálne. Povedali mi, že ste dnes kontaktovali rodný hrad. Oslovili ju princ akoby mimochodom. Máte správy z domova? Ako sa darí pánu otcovi? Moja matka vyjadrila isté obavy, či mu neprekáža, že nemôže byť prítomný na serpenskej časti obradu. Verte mi, otec má pochopenie pre požiadavky sarpenskej kultúry. Svadobná nálada si zahrávala s Rosinou citovou rovnováhou. Hoci otca celý večer ani trochu nepostrádala, v tej chvíli jej prišlo ľúto, že vraví čistú pravdu. Otec za ňou smútiť nebude. Skôr si pogratuluje, ako elegantne sa zbavil jednej céry a veľkej časti rodinných dlhov. A vaša sestra? Je už zdravá? Vyzvedal ďalej princ. Spod masky zdvorilého záujmu presiekla do jeho hlasu istá naliehavosť. Myslíte Elenu? usmiala sa nevesta trochu silene. Áno, samozrejme, bola to len krátkodobá nevoľnosť. To rád počujem. Napokon ide o rodinu. Tiež mám sestru, s ktorou to býva náročné, ale milujem ju nadovšetko. Občas musím prijať opatrenia, ktoré nepovažuje za spravodlivé, hlavne pre jej bezpečnosť. No nikdy by som nedopustila, aby sa jej stalo niečo vážne. My, dediči serpentie, vieme doceniť presnosť a účelnosť v používaní jedov. Nie menej, než je potrebné, nie viac, než je nevyhnutné. Rosa v šoku zakopla. Pred nedôstojným pádom ju zachránili len princové pevné ruky. Celý čas ste vedeli, aj preto som si vybral vás, Rosa. Vaša sestra bola prvou ženou z vašej krajiny, ktorú som si zatúžil ponechať. Čudné slova, pomyslela si Rosa. A kedy už prestane hovoriť o nej? Princ zamyslene pokračoval niekedy je pre muža ťažké rozhodnúť sa, ktorý kvet má nechať rásť a ktorý odtrhnúť pre seba. Úsporným pohybom vzal triackú skalnú rúžu z rosinho výstrihu, zmyslne privonial k okvetiu a hodil ozdobu za chrbát. Nepovšimnúto to dopadla na okraj kozuba. No ty si mi to uľahčila. Dokázala si, že sa do serpenty hodíš viac. Som poctená, hlesla. Takže tu od budúcej kráľovnej očakávate kvalifikáciu v odbore praktickej farmácie? Inokedy by v Rose podobné odhalenie vyvolalo obavy, ale teraz... Zahodil si formálny jazyk. Cez tenké šaty cítila Basilovo dokonale tvarované telo. Drž ma takto a budem čímkoľvek si zaželáš. Urozenou dámou, neľutostnou travičkou, ohnivou milenkou. Nemohla si nevšimnúť, ako sa mu zrýchlil dých, keď si ju privinul bližšie. Hlava sa jej krútila čoraz viac. Ostatné páry vnímala len ako rozmazané šmuhy. Nohy takmer necítila, ako by sa jej po parkete vznášali samé. V týchto šatách si očarujúca, šepkal Basil dôverne. Ale ja nemôžem prestať myslieť na to, ako ťa do posledného vlákna vyzlečiem. Urobil smerom k majordomovi drobné gesto rukou a sála sa začala vyprázdňovať. Ostali len členovia rodiny a pár najvýznamnejších dvoranov. Služobníctvo poodnášalo misy so zvyškami pokrmov a zatvorilo za sebou dvere. Hudba ďalej hrala, no tanečný rytmus vystriedali pomalšie jemnejšie tóny. Čo skoro bude polnoc. Čas na završenie obradu. Nenápadne prešiel prstom popod uvoľnené ramienko. Z jeho dotyku rôsu oblievala horúčava, nielen na pleci. Konzumácia manželstva, ten názov sa mi páči. Jemne ju uhryzol do ucha a nasmeroval k ležadlu pri kozube. Si pripravená? Dovolíš mi? Áno, odpovedala vášnivo. Dovolím ti všetko, sľubovali jej oči. Neobratnými prstami mu rozopínala gombíky na košeli, kým on ju zbavoval šiat. Si dokonala, šepkal uznanlivo, keď sa aj posledný kus hodvábu zniesol k zemi. Prechádzal po jej alabastrovej koži, najprv pohľadom a potom rukami. Všetko, čo vidíš, ti patrí, vzdychala. Je dokonalá, súhlasili dvorania z indiskrétnej vzdialenosti. Rusu to neprekvapilo. Právo vyžaduje, aby na spečatenie manželstva budúceho kráľa dohliadali svetkovia, ale v tej chvíli jej na nich ani v najmenšom nezáležalo. Keď o tom ešte pred pár dňami rozmýšľala, Premáhala úzkosť, hoci pre serpenského princa bola odhodlaná zvládnuť čokoľvek. Ber to, ako príde, vravela si. Všetky princezné a kráľovné to nejako vydržali. No Rosa pod rukami svojho muža nedokázala len držať. Nedočkavo mu vychádzala v ústrety. Chcela ho svojimi dotykmi priviesť k rovnakej nepríčetnosti, ako jej práve spôsoboval on. Prestala vnímať svetkov, cítila len svojho basila. Svet sa scvrkol výhradne na to, čo s ňou robil jeho jazyk, jeho ruky. Nežnosť, s akou ju dráždil, silu, s akou ju dobýval. Privedol ju na vrchol najvyššej rozkoše. Vyzliekol rosu z jej vlastnej kože. Keď ju napokon celý spotený a zadýchčaný držal v rukách, spokojne vyhlásil. Nebolo to ľahké, ale musím povedať, že všetka námaha stála za to. Skupina prizerajúcich sa dvoranou ho odmenila srdečným potleskom. Rosa cítila, ako sa ňou prelievajú vlny neopísateľných pocitov. Sálu okolo seba videla ako vo sne, opojená a zároveň každým centimetrom precitlivá. Basil nad ňou hrdo stál, príjmal gratulácie dvorského kancelára a ona túžila, aby ju znovu prikryl. Ani si nevšimla, kedy jej začalo byť trochu chladno. Po kancelárovi pristúpila k synovi kráľovná matka. Rosa sa v duchu čudovala, odkiaľ tá dôstojná dáma vzala obrovského citronovo-žltého hada, ktorého teraz niesla ovinutého okolo tela. Čo s ním chce robiť? Možno ďalšia časť serpentských rituálov, pomyslela si Rosa ospalo. Basil sa zatiaľ nahadal a plne usmial. Všetko najlepšie k narodení nám, sestrička. Toto je pre teba, povedal a pootvoril hadový Rosinu kožu, aby sa do nej mohol vplaziť. Od dnešného dňa ma môžeš sprevádzať na cestách do sveta ľudí, vždy keď budeš chcieť. Rosa neveriacky sledovala, ako sa jej koža vlní a zaplňa novým životom. Mladá žena na nerozoznanie podobná Rose urobila pár váhavých krokov. Ďakujem. Bratovi venovala zdvorilú poklonu a potom sa pred ostatnými rozšafne zakrútila na špičke. Je to šťastná koža. Viem, že aj ja v nej budem šťastná. Nemohla by som nosiť tie kože plné bolesti a strachu, aké mávala v skrini babička? Povedzte s väčšími? No, ozvala sa kráľovná matka kriticky. Zdá sa, že je ti ešte trochu voľná. Obliekla dcera vyšívaný župan s dračím vzorom a pevne zatiahla opasok. Veď dorastiem, ale samozrejme zladko. Naučíš sa pohybovať v ľudskej koži s gráciou ako všetky ženy z našej rodiny. Je to také zvláštne! S úľubou si prezerala dlane a prsty. Brala do rúk náhodné predmety na krbovej rímse a hmatom skúmala ich textúry. Potom si všimla na okraji ohniska ozdobu v tvare kvetu skalnej rúže. Zodvihla ju, zľahka pošúchala okvetné lístky medzi prstami a potom ich bestarostne hodila do plameňov. Skutočná rosa vyzlečená z kože ležala zabudnutá na ležadle pri kozube. Chvíľami bdela, chvíľami pospávala. Jej krv a lymfa vsakovali do bieleho poťahu ležadla no Rose na tom príliš nezáležalo. Basil sa k nej iste, čo skoro vráti, vezme ju do náručia a všetko bude tak, ako má byť. Keď posledný okvetný lístok amuletu strávil oheň, závan teplého vzduchu doniesol grose pár čiastočiek popola a zvyškovej mágie. Na krátky okamih dokázala cez hmol opojenia vidieť pravdu, čo jej robil. Vodil ju ako na povrázku a od začiatku ju plánoval zradiť. Nechali ju zalúbiť sa, no pre neho bola len hlúpa, teplokrvná korisť. Vzali jej všetko. Krásu, lásku, dôstojnosť, budúcnosť, kožu. Kožu! Odmietala tomu uveriť, no realita jej neúprosne brnkala na obnažené zakončenie nervov. Ako môžem ešte žiť? Túžila vyskočiť a bežať preč, v bezmocnej hrôze vrieskať z plných plúc, no sotva vládala pohnúť rukou neveriacky pozorovala svoje predlaktie lesklé od unikajúcich tekutín. Červenkasté svaly, belavé šľachy a rozkonárené cievy, ktorých jemné slabnúce pulzy odtykávali posledné okamihy hirozinho hasnúceho života. Ako ten anatomický model pohybovej sústavy, z ktorého sme sa kedysi neskutočne dávno s Elou učili na hodinách biológie. Vlny odosobnenia, v ktorých sa videla akoby z diaľky, striedalo intenzívne vnímanie tu a teraz. Žiadny model. Toto som ja. Všetko, čo zo mňa zostalo. Viac už nebude. Tak veľmi chcela žiť, no zároveň by zomrela od poníženia. S kryštáľovou jasnosťou si spomínala, ako sa po celý čas všetci dívali. Blahosklonne, zvedavo aj lascívne, no bez súcitu. Meravé hadie pohľady hltali jej telo, kým si basil, pripravoval povrch. Ruky, ktoré ju hladili a dráždili, sa zastavili blízko najcitlivejšieho bodu jej lona. Teraz to môže trochu zabolieť, varovali ju nežne. Nemám strach. Odvetila, roztiahla nohy ešte širšie než predtým a vyklenula sa mu v ústrety. Začal ohambím. Jemný rez skalpelom takmer necítila. Chcem viac, vyzývala ho a on jej vyhovel. Šalala od rozkoše. Slinami rozvoľňoval väzivo, premyslenými pohybmi oddeloval kožu od podkožia. Pokračoval k nohám a Rosa vzdychala a prosila, aby neprestával. Keď prešiel do oblasti pása, smiala sa. Opatrne, som šteklivá. A dám si pozor. A skutočne, všetci videli, ako citlivo a opatrne postupoval. Keď zvliekal z kože prsia, sama mu ochotne pomáhala. Ľutovala, že nemôže urobiť viac, keď prišli na rado ruky a napokon tvár. Rosina koža sa stala ich spoločným umeleckým dielom bez najmenšej chyby, od delikátnych prstov na nohách až po skalb hustých avraných vlasov, na ktoré bola vždy taká hrdá. To predsa nemôže byť pravda. Dala by čokoľvek za možnosť precitnúť doma v posteli a toto všetko zahnať ako zlý sen. Sprchovať sa aspoň pol hodiny, oblieť si niečo neformálne a naraňajkovať sa v záhrade. Prebud sa, prebuca, sa! Prebud sa prosila aj rozkazovala, no mozog neposlúchal. Dusná a absurdne prezdobená hodovná sieň serpentie neodplynula do zabudnutia. Pred rosinými očami sa naďalej vinuli a tancovali reliefy prepletených hadov. Škľabili sa na ňu zdanlivo z každého voľného povrchu. Teplokrvná korisť, namyslená, hlúpa, bezvýznamná. Utroby kráľov serpentie sa stanú tvojim hrobom a nikto z tvojich blízkych sa nedozvie, že by ťa mali začať oplakávať. V zúfalstve sa uštípla do ruky, privodila si však len záchvat pálčivej bolesti taký silný, že ho ani serpentské drogy nedokázali utlmiť. Plakala by, ale na slzy jej už chýbali tekutiny a z vyschnutého hrdla nedostala viac než tiché sypenie. Zvíjala by sa ako prišliepnutý had, Nezmohla sa však naviac než groteskné poškolbávanie s valmi. O kúsok ďalej v Rosinej bývalej koži tancovala cudzia žena. Smiala sa, pod chvíľou si spokojne prihladila vlasy alebo prešla rukou po krivkách tela, ako by sa chcela uistiť, že jej naozaj sadnú. Nehanebne flirtovala s mladými dvoranmi. Nech tá príšera urobi čokoľvek, všetka špína padne na moje meno, uvedomila si Rosa. Pohľad na bestarostnú zábavu Sarpenského dvora bol pre ňu neznesiteľný, no nevládala odvrátiť zrak. Z posledných síl šepkala Preklínam ťa, Basil. Teba aj celé tvoje zradné plemeno. Ľudia vás nájdu, zničia a do posledného vyhubia. Vezmu si všetko, čo vám patrilo. Do zeme zadupú vaše paláce a z vašej ríše ostane len tá prašivá legenda. Basil sa grosse skutočne vrátil, aby sa o ňu postaral keď začala preklínať svoju sestru za túto chvíľu krutej pravdy, priložili jej prst na krvavé pery. Šš, neplýtvaj silami, drahá. Vzali ju do náručia a z ležadla pri kozobe ju odniesol na veľký zlatý podnos uprostred hodovného stola. Poliali jej mokvajúce telo vínom, aby posilnil opojné účinky a zlepšil výslednú chuť. Sotva zavzdychala. V agre spoznajú, že to v mojej koži nie som ja, moja sestra. Žiadne obavy. Myslel som aj na ňu, hovoril serpenský princ upokojujúcim hlasom. Váš otec si už dlho nepožije. To pre mojich ľudí v agre nebude ťažké zariadiť. Po jeho smrti je rodinné sídlo prevezme váš brat. Ak si chce zachovať márnotratný život, aký vaša rodina viedla doteraz, bude svojho serpenského švagra potrebovať čoraz viac. Elena sa nevydá. Napokon ju osud priveje na náš dvor. Bude žiť šťastne tu, po našom boku. Môže sa zaoberať výchovou našich detí. Našich detí. Mojich a jej detí prirodzene. Ty si iba ľahký predkrm. Dynastia potrebuje novú generáciu dedičov. Silných, uvážlivých, dokonale ovládajúcich ľudské spôsoby s dostatočným podielom ľudskej krvi, aby som pre nich viac nemusel zháňať ľudské kože. Budú mať svoje vlastné. To najlepšie z oboch svetov. Len si predstav, čo takí pokračovatelia rodu môžu dokázať. Ale dosť už rečí. Obrátil sa k dvoranám. Minula polnoc. Nastal čas odmaskovania. Povedzte sluhom, nech znova začnú nosiť na stoli. Dvere veľkej sály sa otvorili do Korán. Služobníctvo prúdilo dnu s podnosmi plnými živých zvierat. Paralizovaných, omámených, alebo iba spútaných, aby vyhoveli rôznorodým chutiam dvoranov. Stovky drobných očí zmetenie hľadeli okolo seba, na seba navzájom, na ženu bez kože uprostred hlavného hodovného stola, na kráľovskú rodinu Serpentie, ktorá konečne odložila masky. A schodieb hradu vyhriatých teplom tisícov sviec sa dovnútra ako obludná lesklá vlna valila záplava hadov ľudskej veľkosti.